Príjemný dobrý deň a pekné chvíle želáme vám pri sledovaní relácie S vami a pre vás. Pekné, ale aj tie menej, alebo už vôbec nie pekné témy prinášame vám dnes. Jedno z nich je, že prvý dotyk s drogou majú deti už v základnej škole. Ďalej pozornosť venujeme bezpečnosti na pracovnom mieste, ktorá je podľa počtu zranení na príliš nízkej úrovni. Kúkneme aj na Pazovské polia a na Gajťovú baru a ku koncu sa venujeme tým krajším témam. Predstavíme vám jednu knihu a cirkevné spevokoly. Vítajte. November je na základe medzinárodného a národného kalendára zdravia venovaný boju proti chorobám závislosti s cieľom zvýšenia povedomia obyvateľov o škodlivých následkoch drog a angažovania celej spoločnosti na ich zamedzenie. Každoročne vo svete okolo 210 miliónov ľudí používa drogy a z toho počtu ročne na následky zomrie okolo 200 tisíc ľudí. Najmladší užívateľ drogy v Srbsku má iba 9 rokov. V Pazovskom dome zdravia momentálne je na liečení okolo 30 narkomanov. Najväčší strach každého rodiča je, aby sa jeho dieťa nedostalo na cestu drogy. Žiaľ, mladí príliš včas vyskúšajú psychoaktívne substancie a keď pochopia, že sú závislí, tento zlozvyk ich už drží v pazúroch. Najmladší užívateľ drogy v Srbsku má iba 9 rokov. Zvedavosť je jednou z najčastejších príčin konzumovania drog. Kod mladých jeste u pitanju najpre radoznalost, zatim kod njih se emocionalni poremeći javljaju najčešće kod mladih i naravno u pubertetu, znači ti njihovi hormonski poremeće i emocionalni, a onda poremeće afekta, znači kod njih možemo naći i depresiju. Svi ti poremeći kod njih mogu da dovedu do želje za drogom, znači za uzimanjem drogom. Znači, zatim vršnjaci, znači druženje u školama, znači to društvo gde se javljaju ti slučajevi, uvek privlači nekoga koji je anksiozan, koji je plašljiv, koji je u strahu. 11% ljudi u Srpsku skusilo drogu. Ono što je prijavljeno, recimo u domu zdravlja ima oko 30 narkomana koji se leče metadonom i tu mi imamo već neku kontrolu i znamo, znači za to oni se leče i u specijalizovanim ustanovama i idu na kontrole, znači to onaj broj koji se leči. Međutim, sigurno je to mnogo veći broj, čak nisam dobila podatak ni u policiji, za sad verovatno da se to još rade, te statistike, to se rade verovatno na godišnjem nivou, pa se otprilike izbacuju na kraju godine te statistike u vezi svakog mesta. U celoj Srbiji ima oko 170.000 narkomana, Beograd ima preko 35.000 narkomana, a prijavljeno je nekih 7 do 10.000 narkomana. Primarna prevencija, totiž znemožnjenje vzniku choroby závislosti, je najdôležitejšie už v základných školách a musí sa pozdvihnúť na vyššiu úroveň. V prevencii a v objavení narkomanie najdôležitejšia je úloha rodiny. Iz jedne stabilne, funkcionalne porodice teško ćete naći dete koje će otići da konzumira drogu. Znači, praktično porodica, jer praktično ta deca, u stvari, njihovo ponašanje uvek ugledaju se na roditelje, na vršnjake, znači u školi, ili na neke javne ličnosti, znači to im je model ponašanja. Znači, taj model ponašanja ih uvodi u konzumiranje droge. Liečenie je komplexné a dlhotrvajúce a odmietajú ho tak závislí, ako aj rodina, kvôli predsudkom. Tá liečenia trajú 3 do 6, 9 do 12 meseci, znači od pojedinačnog slučaja závisí svakom posebnom. I uspešnosť je, pa nemam ni neki podatak, ali vrlo mali broj ljudi zaista prekida sa konzumiranjem droge. Većina njih se vraća, znači uglavnom se vrate, ali tu smo mi da nam se jave uvek kad je potrebno i da ih uputimo gde treba da im pomognemo. Bez ohľadu na to, že v staropazovskej obci nie je poradňa pre mladých, pomoc či radu môžu mladí dostať aj od psychologičky Pazovského domu zdravia. Vrlo lepo radi sa mladima i koja je baš jedna predana, obučena osoba i koji se javljaju dosta mladi sa njihovim problemima. Sad ona je tu već nekih možda godinu dana, ali vrlo lepo radi sa njima. Pa u budućnosti ćemo videti da li će moći nešto i šire da se sprovede neko savjetovalište za mladi, a stvarno je potrebno. Konzumovanje psihoaktivnih substancií nije je iba ohrozenie zdravia,
ale aj významná sociálno-ekonomická ťarcha, pretože privádza ku kriminalite, prostitúcii, delikvencii maloletých. Ročne sa na pracovisku ľahšie alebo ťažšie zraní okolo 20 000 robotníkov v Srbsku. V lani bolo 38 smrteľných zranení a ťažkých zranení na práci so smrteľnými následkami. Štatistika nie je ani trochu ružová ani v tomto roku. Od januára do začiatku októbra bolo 40 smrteľných a ťažkých zranení so smrteľnými následkami. Robotníci hlavne obviňujú nesvedomitých zamestnávateľov. Časté incidenty sú každopádne ukazovateľom, že bezpečnosť a zdravie na pracovnom mieste v Srbsku treba pozdvihnúť na vyšší úroveň. Podľa počtu nešťastí na práci, stavebníctvo je na prvom mieste. Až 50% nehôd stane sa v tej oblasti. Najväčšiu zodpovednosť nesú zamestnávateľia. Postoji jednostavno zákon o bezbednosti zaštite zdravia na radu, koji je Republika Srbija davno usvojila i stalno ga modernizuje, poboljšava da bi podigla na viši nivo upravo tu bezbednost na radu. Problem je što se zakon ne poštuje u svim njegovim, ajde kažemo, kriterijuma ili tačkama. Znači, tu jeste problem. Ne poštuju ga poslodavci pre svega, znači ne obezbede radnike po tom zakonu, bilo da se radi o kojoj grani, da li je građevina u pitanju, ugostiteljstvo ili su putari u pitanju, znači bilo koja grana delatnosti ima svoje određene pravilnike po kojima se uređuju praktično ova oblast bezbednosti zaštite zdravlja radnika. Evo, ja ću vam reći podatak, ne samo da je 20 000 povređeno, od 25. septembra do 2. oktobra je 7 radnika poginulo ove godine, znači jedan dnevno. To je katastrofa. Ništa nema preče i važnije ljudskog života. Znači, u tom smislu svi moramo biti odgovorni, i sindikati, i poslodavci, i sami zaposleni prema sebi. Nedavne tragédie potvrdzujú, že sú aj cestári v nebezpečí. Koncom septembra jeden robotník zahynul a jeden bol ťažko zranený. Počas prác na diaľnici medzi Šídom a Belehradom a je to iba jedno z nešťastí. Isto tako letos sme imali isto jednu nesreću na naplatnej rampi kod Šimanovaca, kada je vozilo udarilo u našu signalnu prikolicu i čovjek koji je bio u putničkom automobilu je nažalost nastradao na licu mesta. Niko od mojih radnika tom prilikom na sreću nije bio povređen. E sad, ako napravite paralelu između ta dva događaja, ovaj drugi događaj koji sam spomenuo, tu je čovjek udario našu signalnu prikolicu bukvalno na neki kilometar i po dva od naplatne rampe, znači mesta gdje je morao da stane. Práce na cestách sa zabezpečujú podľa technického návodu, ktoré predpisuje verejný podnik Cesty Srbska. Odborníci upozorňujú, že k nešťastiam prichádza, lebo vodiči nie sú načas oboznámení, že sú na ceste práce. U závislosti opäť od vrste radova postavljaju se minimálna udaljenosť je 70 metara. Sad kažem, to je ukoliko sú neki radovi u pokretu. E sad, ukoliko se radi neko asfaltiranje, znači postavljaju se ranije znaci od, čini mi se, od 2 kilometra pa nadalje. Znači, postavljaju se da je na 2000 metara počinje gradilište i tako dalje. Znači, to je za radove koji su stacionarnog tipa, koji nisu u pokretu. Da li signalizacija može da bude bolja, posebno na radovima pod aktivnim saobraćajem, naravno da može i uvek može da bude bolja, ali opet s druge strane, neprilagođena brzina ostalih učesnika u saobraćaju također može da predstavlja problem. Bilancija úmrtí na pracovisku je ustarosťujúca a určite je na tom o mnoho horšie, než hovorí štatistika, považujú v sindikáte. Niko ne objavljuje podatke koliko je ľudí stradalo u saobraćaju, a bili su na radnom mestu. Znate koliko sa malim autima ljudi krstare Srbijom i vidite šta se dešava na putevima, on je na radnom mestu, ali je poginuo u saobraćaju nesreći, sad to niko ne evidentira da je to pogibio na radnom mestu. Ja verujem da je ovo još gora situacija nego što je prikazana statistički. V Staropazovskej obci, keď ide o členov Zväzu samostatných sindikátov Srbska, nebolo v posledných rokoch ťažkých zranení so smrteľnými následkami. Obično su to bile povrede na radu, nekakve posekotine, nagnječenja. Što se tiče naših članova, nismo imali nikakvu prijavu da je bilo povreda klasična radu, da je bio ugrožen život, pa je čovjek otišao u nekakvu invalidsku penziju ili da je toliko bio oštećen da se jednostavno moralo reagovati. Sve te sitne povrede su rešene ako je čovjek prijavljen na naši jesu, jer ne možemo imati sindikate tamo gde nisu firme i radnici registrovani, on je dobio svoju naknadu od osiguranja, deo po proceni kuće s kojom je sklopljeno i nismo tu imali problema, niti parnica preko našeg advokata Jovanovića sa
poslodavcima u tom smislu. Što naravno ne znači da neće biti u budućnosti. A bi sebe, a svoje rođenje zabezpečili egzistenciju, robotnici beru u pracu bez ohljadu na podmijenki, vedomiže si ohrozuju zdravije, a riskuju možno aj život. Upravo iz razloga što ima mnogo ljudi bez posla, zapošljavaju se na crno, kratko rade, jednostavno poslodavac uvijek može da kaže ok, ako nećeš da radiš bez opreme ili ideš na skelu, nisi vezan, ima drugi, naći ću drugog, pa ću raditi za taj nekakav minimalan bedan novac koji ti na kraju košta života. Sindikat će vizdvihli, že bi sa zmenšenjem sive ekonomije zmenšil aj počet nešťastí na práci. Napriek tomu, že sa s vyberaním cukrovej repy začalo ešte v septembri, jednotliví individuálni poľnohospodársky výrobcovia s tou prácou ešte ani nezačali, lebo v každej chvíli očakávajú pozvania z cukrovarov, s ktorými podpísali zmluvy. Po peknom počasí v týchto dňoch sa poľnohospodári rýchlili s oraním, lebo im dažde príliš spomalili tú prácu, a nazdávajú sa, že čoskoro začnú aj s vyberaním repy, lebo tá tratí na kvalite, ak dlhšie zostáva v zemi. Roľníci sa snažia využiť každú peknú chvíľu pre dokončenie jesenných prác. V spoločnosti Napredak je skončený zber kukurice na 1060 hektárov a agrárni odborníci hovoria, že neprajné povečernostné podmienky nevplývali na kvalitu a na výnosy. Zostalo nám takých 26 hektárov tej kukurice, ktorá je pozdie zasiata tým strip-till metodom. To očakávame, že bude zber za takých mesiac dní, skrz toho, že je vláha dnes 41% tej kukurici. Znamená, potrebné sú mrazy, potrebné je vietor, aby tá vláha spadla, aby to bolo potom za zber, aby to padlo pod 30%, aj potom sa to bude môcť využiť. A konkrétne, čo sa týka výnosov priemerných, v Napredku sme mali výborné výnosy, výborné hybridy, Pionír normálne, typ 704, 0725, dali ponad 13,5 tón telkelu, znamená, to bude takých 12,5 tón just kvality. Znamená, vláha bola väčšia, ako čo je to potrebné, ďakujú s tým sprškam. Každá sprška dvíhalo sa percento vlahy, takže ďakujúc tomu telkel bude príliš malý, znamená takých 12,5 tón. Bola to na poliach trochu sťažuje prácu, ale v Napredku začali v týchto dňoch aj s vyberaním cukrovej repy, síce neskoršie ako obvykle. Takže nám zostalo takých 180 hektárov ešte cukrovej repy. Ďakujúc tomu, že sú nám parcely blízo tejto cesty asfaltovej, takých problémov veľkých neočakávame, ale bez ohľadu na to potrebné je veľký angažmán mechanizácií ťažkých traktorov, aby vyťahovali tie kamióny von z parcely. Príliš ťažko to ide, veľa námahy sa musí dať, ale rezultáty sú dobré, konkrétne repe je to dosť, to je ponad 8 vagónov čistej repe je v Napredku doteraz a máme nádej, že to zakončí ešte na tom najlepšej úrovni. Sladký koreň sa odváža na prizmu, kde ho čistia a potom odvážajú do cukrovaru. Ide to tak, za to, že už repe je to málo v chotáre, takže máme dosť kamionov a to ide tak dobre zohranie. Z repou majú v Napredku obsiate 180 hektárov a v priebehu jedného týždňa by s touto prácou mali skončiť, kým jednotliví individuálni poľnohospodársky výrobcovia ani nezačali. V každej chvíli očakávajú pozvania od cukrovarov, s ktorými podpísali zmluvy a dovtedy orú. Ostalo nám jedno týždeň za oračku. Teraz vravia pekný čas. Máme za nami asi 10 dní takých daždivých, kde nemohlo sa robiť s repou, no tak teraz sa môže orať. Orať ideme, tak si porobíme to, čo môžeme, dokým nás nepustia robiť s repou. Čo to znamená? Vy ste podpísali zmluvy s nejakým cukrovarom? Áno, sme podpísali zo šeťerára z Petiniec, máme s nima úgovor, aj stále sme v kontakte s nima, neviem ešte, kedy budeme ju vyberať, znamená, čakáme, znanadevne sa čaká, voláme po 5 raz denne, kedy bome, lebo odkladajú, teraz ťahajú repu, ktoré je pri asfalte, že nemôžu s kamionom a zniť do zemi pre repu.
Prvý čas sa repa začala vyberať, ak sa nemýlim, ešte v septembri. Malí poľnohospodársky výrobcovia ako si sú poslední, keď ide o vyberanie cukrovej repy a odovzdávanie do cukrovarov? Povede, trenutno v Pazove je. Znamená, ja aj pár nás sme ostali drobní, čo sa týka repe. Nebolo to roke nazadok, išlo to, tak pojeme, ajde, nemôžem sa požaliť, išlo to fino. No, ajde, teraz taký rok, aký je, znamená, sigurno voľa kto z väčších repu vyberá, ktorú má pri ceste. Znamená, tí, ktorí je repa pri ceste, ale by doviezli k tvrdej ceste. Znamená, my budeme my to myslieť, to urobiť, za to, že nemôžu s kamionama zniť nuka, lebo dáš zafrkovú situáciu celú, meko je, veľa vode spadlo. Zdenko Jašo má cukrovou repou obsiate 15 jutrov. Každý rok to sa tak seje, či mi vypadne pohotáre, závisí keľko mám zemi, znamená, či 12 jutrov, či 15, či 18, nie je bytno. Teraz mi vypadlo tak, aj to je to. Znamená, každý rok slično sa seje repa. V predošlom období napršalo 45 litrov dažďu na štvorcový meter, takže je veľa vlhkosti v pôde. Čo bude vplývať na digestiu cukrovej repy, obáva sa Vladimír Uhrík, ktorý touto poľnohospodárskou kultúrou obsial 10 jutrov. Tiež podpísal zmluvu s cukrovarom v Petinciach. Mali sme 15. oktobra vyberať po úgovore, znači termín, ako poviem, vezli, ale evo, to je už mesec dní sa odložilo to, skrze aj dažďov, aj odvozu repe do cukrovára. Pazovskí poľnohospodári všetci podpisovali zmluvy v tomto roku s cukrovárom v Petinciach? Pa väčšina. Jeste tu aj so Žabľom, takže myslím väčšinou so Petince. Cena je stanovená 350 eur za tónu plus daň z pridanej hodnoty. Na cenu účinkujú aj digestia, znamená dosť toho, ak nemá dosť slasti, takže ovaj, cena je nie menšia, ale odbijajú, ako poviem, use quality je 16% digesti, takže ak máte 12, takže to odbijajú posle skilaži, ako poviem. Aká je digestia v tomto roku, aké sú prínosy? Pa z počiatku bolo pred dvomi mesiacami, keď počali vyberať kolegovia, bola tu 16-17, takže a teraz skrze týchto dažďov aj všetko menej padá, znamená dol. Viac sa ako vode má repa, takže cukra je menej. Rok bol veľmi dobrý pre túto plodinu. Hoci sú hlavy bôle, zvlášť keď príde obdobie vyberania, tento mladý poľnohospodár hovorí, že určite bude repu siať aj o rok, lebo sa oplatí. Teraz oračka, potom ešte vyberanie cukrovej repy a znamená to koniec sezóny. Na chvíľku je zimný oddych pre teba ako poľnohospodár? Oddych je, ak sa cez zimu sa to všetko, čo sa pokazilo, čo sa opravajú mašiny, dorábajú. Takže jeste na veky robot, to je cez zimu. Za teraz zasial pšenicu a jačmeň a ako aj ostatní poľnohospodári očakáva, že ho cukrovar zavolá v každej chvíli a že odovzdá svoju úrodu, za ktorú by mal dostať výplatu do konca roka, ako je to zmluvou stanovené. Doterejšia skúsenosť však je taká, že sa repa vyberá aj do Pavla a to znamená aj dlhšie čakanie na zárobok. Združenie športových rybárov Eko Rybolov začalo pred rokom s úpravou priestoru okolo tzv. Gajťovej bary v Starej Pazove. Po čistení a rovnaní terénu s mechanizáciou v piatok vysadili 100 stromov. Akciu podporili verejný komunálny podnik Čistoťa a miestne spoločenstvo Stará Pazova, zapojili sa do nej aj žiaci staropazovských škôl. Gajičová bara v Starej Pazove je lákavá pre milovníkov prírody, avšak dlho sa neupravoval priestor vôkol nej, ako aj prístup k tomuto miestu, ktoré je bohaté aj na rybu. Združenie športových rybárov Eko Rybolov v Starej Pazove začalo pred rokom s úpravou a počistení rovnaní terénu s mechanizáciou v predošlom období čakali vhodnú chvíľu aj pre ozeleňovanie. Dobili sme sadnice z rasadnika Brest. Tu imamo javor, jovu, sibirski ovaj brest, imamo jarebiku, imamo ovu euroameričku topolu i to će da ovaj, ovako prošarano napravi jednu lepu celinu i zelenu.
Akciju podporila lokálna samospráva, miestne spoločenstvo Stará Pazova, verejný komunálny podnik Čistoťa Stará Pazova a zapojili sa do nej aj žiaci staropazovských škôl. Piatkový deň je ozaj veľmi pekný, slnečný. Na Gajičovej bare bolo rušno, lebo do tejto akcie sa pripojili aj žiaci základných, ale aj stredných škôl. Konkrétne so mnou sú žiaci školy Janka Čmelíka, ktorí chcú sa zaoberať ekológiou a prišli dnes sem. Povedz mi, čo ste to robili? Tu sme sadili dreva a zabávali sa. Ty si členka možno ekologickej odbočky? Áno. A čo sa tam učíte na tej odbočke? Učíme sa ako prírode a všeliačo. Povedz mi, či ty možno v lete chodievaš sem sa niekedy hrávať alebo bicyklovať? Áno, chodievam. Aká je tvoja mienka o tom, či by toto bolo na čím naozaj upraviť, aby sem sa mohlo chodiť ako na výlet, na piknik? Pa, bolo by na čím tu upraviť, aby smeti sa nehádzali a bolo by tu pekne. Je ťažko zobrať potrebné náradie a sadiť stromy? Nie, len na čím dobrá voľa. A povedz mi ešte len, ako je to s tebou? Či si ty člen odbočky ekologickej? Nie. A prečo si prišiel dnes? Pretože chcel som pomôcť ľuďom. Čo ste vy konkrétne robili? Vaša škola, koľký ste prišli? Prišli sme 15, sadili sme dreva. Viete možno ktoré? Breza, jaseň, lipu, nie. A povedz mi, chlapci chodievajú sem možno chytať ryby alebo sa hrať? Som dochádzal. Pekne bolo. Chodil si iba toto leto alebo aj skôr? Pa, aj skôr. Je to ryby tu? Áno, je to. Veľmi veľké ryby. Jeden upojcal pekného šarána a tak. To znamená, že by si ty možno bol rád, keby sa toto ešte lepšie upravilo a myslíš si, že by bolo viacej možno návštevníkov? Áno, veľmi by bolo viacej návštevníkov. Ekológia, koľko je v tvojom srdci a prečo si prišla dnes sem? Prišla som, aby sme pomohli, aby sme všetko zriadili, aby sme zasadili stromy a pred istým mesiacom sme prišli oriadiť túto baru. Teda nie ste tu prvýkrát a chcete pomôcť? Áno, chceme. Čo Gajičová bara môže znamenať pre Pazovčanov, ak bude pekne upravená? Pomôže znamenať mnoho, môže sa tuto prevádzať času mnoho a môže sa zabávať s priateľmi. Niekto mi už hovoril, že chodieva sem. Ty možno chodievaš sem v lete, či nie? Pa ja nechodievam, ale budem možno teraz už chodievať, keď sa zriadi. Na tej ekologickej odbočke čo robíte? A či by si možno chcela odkázať niečo tvojim vrstovníkom, kamarátom, keď ide o ekológiu? Či treba chrániť prírodu vokol nás a využiť toto počasie, zasadiť niekde stromy? Pa, treba merkovať prírodu. Príroda nám je všetko. Všetko okolo nás je príroda. Príroda je veľmi pekná. Nenačím ju zničovať, nenačím hádzať smeti. A veľmi je pekná, keby sme ju merkovali. A ináčim, aby sme ju merkovali, by sme nehádzali smeti, lebo to baže nie pekne. Úprava Gajičovej bary bude pokračovať aj na jar a mala by z tohto miesta byť zelená oáza pre rybárov a milovníkov prírody. Minulý víkend Janošícka základná škola, Slovenské vydavateľské centrum a Evangelický cirkevný zbor spoločne organizovali zaujímavú akciu. Prezentovali knihu Kataríny Mosnákovej-Bagľašovej Detstvo našich predkov. Vždy usmiatá, roztancovaná, rozpievaná Katarína Mosnáková-Bagľašová sa vo svojom rodisku predstavila s novou knihou Detstvo našich predkov. Publikácia je výsledkom jej 10-ročnej zbierateľskej námahy. Začalo sa to tak, že som začala nacvičovať tu detské folklórne súbory a videla som, že nemám vlastne literatúru z čoho čerpať a jednoducho som si začala zapisovať všetky tieto hry, vyčítanky, riekanky, hry s dialogom, pohybové a tak ďalej, pesničky. A zrazu toho materiálu bolo dosť a potom v rámci master štúdia ma profesorka Jarmila Hodoličová usmernila na to, aby som sa teda aj vedecky zaoberala touto problematikou a aby som spracovala ako jednu štúdiu, jednu prácu a vlastne z toho vznikla tá myšlienka, že to z toho môže byť aj kniha.
S Janušičanmi sa mi veľmi dobre spolupracovalo, lebo nemôžem hovoriť, že sú to informátori, teda že idete k niekomu na výskum, koho nepoznáte. Je to iné, keď skúmate vo vlastnom prostredí, kde sú vám buď rodina, príbuzní, alebo kamaráti a tak ďalej, známi, susedovci. Tak je to taká viac rodinná atmosféra, ale možno je to výhoda, lebo tí ľudia v tom prípade nemajú problém hovoriť o svojej minulosti, o svojom detstve, o rôznych iných, teda zaspievať pesničku, zatancovať. A celá tá príprava tej knihy vlastne mala svoje čaro, možno práve preto, lebo týchto ľudí aj osobne poznám. Kniha podáva prehľad detských hier v kontexte detského folklóru, všeobecné údaje o hrách v Janošíku a popis zo zbieraného materiálu. Sú tu uspávanky, vyčítanky, spoločenské hry s pohybom či dialógom a úlohové hry Bystriace zmyslia vedomosti, hádanky, vinše, verše, koledy, detské ľudové pesničky. S touto knihou sme otvorili jednu novú edíciu pomenovanú Národopisné zošity. Možno, že sme to už mohli urobiť skorej, ale teraz sme si uvedomili, že je vlastne zvrchovaný čas, aby sme vlastne vytvorili jednu edíciu, ktorej budeme uverejňovať väčšie texty alebo väčšie štúdie s našou národopisnou problematikou. Na rozdiel akurát v týchto dňoch v Bratislave na knižnom veľtrhu sme hovorili s kolegami z Maďarska a z Rumunska, že keď ide o Slovákov vo Vojvodine, my sme skôr v minulosti preferovali pôvodnú živú kultúru a ľudovej kultúre sme nevenovali patričnú pozornosť, lebo sme mali pocit, že ona je tu medzi nami, je anonymná a hádam, že bude vždy. Medzi tým udialo sa niečo iné. Ľudová kultúra mizne nenávratne a vlastne pre mnohé témy je už neskoro. Určite táto ľudová slovesnosť pre deti, o ktorej hovorí táto kniha, čiže vlastne ktorú zoskupuje táto kniha Kataríny Mosnákovej Baglašovej, po 10-ročnom výskume môže byť vzorom, ako k týmto témam treba pristupovať. Teda túto knihu mali príležitosť hodnotiť aj vrcholní odborníci na Slovensku. Krstným otcom sa stal janošícky farár Sladen Daniel Srdiť, ktorý guľočkami na hranie na veľké potešenie detí pokrstil knihu. K veselej nálade prispeli aj najmladší priliehavým kultúrno-umeleckým programom. Záverom programu autorka všetkým tým, ktorí pomáhali pri zhromažďovaní tohto vzácneho materiálu, darovala knihu. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Ďakujem za pozornosť.
Už tradičný 9. ročník stretnutie slovenských zborov z Vojvodiny a hostí prebiehal v základnej škole Jána Čajaka v Bačskom Petrovci. Odzneli prevažne duchovné, ale aj ľudové a svetové piesne. Zastúpená bola aj klasika. Vystúpil tam aj spevácky zbor Týlia zo Starej Pazovy. Sústredenie slovenských vojvodinských zborov v Bačskom Petrovci v organizácii domáceho komorného zboru Muzika Viva nechýbalo ani tohto roku. Už 9. krát, tentoraz v aule základnej školy Jána Čajaka v Petrovci, odznieli krásne zvuky zborového spevu, tohto roku 7 súborov, 6 domácich a jedného hostujúceho zo Slovenskej republiky. Koncert moderovala Slovenka Benková-Martinková a úvodom sa prítomným záujemcom o zborový spev prihovorila predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Anna Tomanová-Makanová, ktorá okrem iného podotkla, že by takéto kvalitné hudobné podujatie malo byť zaradené do podujatí s osobitným významom pre našu menšinu. Spokojná som, že sme sa tu zišli, že sme zase mohli jedni druhých vypočuť, že sme tu tak mali takú skoncentrovanú tú zborovú hudbu na jednom mieste, viacej zborov. My vlastne všetci vieme, každý dirigent sa seba vie, čo má, aké má nedostatky, čo ešte by mohlo sa dopracovať, čo bolo dobre, čo nebolo dobre. Všeobecne myslím, že bolo zaujímavo, lebo mal každý zbor nejaký iný repertoár. Taký bol ten repertoár pestrý. Vlastne celý koncert bol, povedala by som, nejako ladený, takže s takou optimistickou hudbou dobrej nálady. Úvodom stretnutia sa predstavili domáci komorný zbor Muzika Viva pod vedením Mariny Stankovičovej Krivákovej, potom komorný zbor Zvony z Oselenče pod taktovkou Juroja Súdiho. Je potrebné takéto stretnutie, aby sme si na jeden spôsob jedným druhým pomohli v tom, aby sme sa pochopili, že každý máme rovnaké problémy, že nás je z roka na rok čoraz menej, že sme ľudia, ktorí zápasíme, hovorím, s tými istými problémami, keď ide o organizačné veci, aj keď ide o tie umelecké, povedzme, problémy, ale hlavne sme tu preto, aby sme sa potešili navzájom, aby sme si zaspievali, aj spoločne, ale aj každý sám. Nasledovalo vystúpenie obecného cirkevného spevokolu Credimus z Bážskeho Petrovca pod taktovkou Anny Medveďovej a potom sa predstavili členovia zmiešaného zboru Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu s vedúcou Annou Crveniovou. Jeden krásny, kvalitný večierok je naozaj večierok zborového spevu, ktorý nám naplnil srdcia a o kvalite verím, že aj poslucháči a televízni diváci budú môcť si vypočuť niektoré z tých skladieb. Naozaj zbory pracujú, vidieť to, kvalitne sa, dobre sa robí s nimi. Od prvého ročníka sa zúčastňujeme a dojmy z tohto ročníka sú, neviem, naozaj krásne. Musím povedať, že pán Zachar si pýtal tieto noty, dve slovenské ľudové, čo sme spievali. Tak to je za mňa naozaj niečo, že sa mu veľmi páčilo, aj som mu dala noty, že on bude nacvičovať. Zmiešaný zbor Týlia zo Starej Pazovy pracuje pod vedením Anny Ďurdevičovej a z Kovačice na stretnutie zborov zavítal komorný mužský spevácky zbor Skala pod taktovkou Pavla Tomáša. Repertoár je bohatý, lebo sa za týchto 16 rokov, teraz už 16. rok, ukázalo, že taký zbor načím je potrebný. Sú rôzne príležitosti, až 10, 15, niekedy 20 vystúpení ročne máme a pre každé vystúpenie načím zodpovedajúci repertoár, tak nám je aj repertoár bohatý. Najprv sme počali s ľudovými úpravami, potom s cirkevnou hudbou, a teraz už máme na repertoáre aj filmovú hudbu, úpravy zábavnej hudby, klasické hudby od renesančných, barokných, klasických až po súčasných skladateľov. Spievame aj v srbčine, aj po slovensky, aj anglicky, aj rusky, aj niektorý, aj latinsky, znamená veľkých majstrov, Palestrínu, Orlando Di Lasso. No nie tak do takej hranici, že by sme až... Nie sme profesionáli, ale to, čo môžeme, to spracúvame, čiže nacvičujeme. Záver 9. koncertu zborov patril hosťom zo Slovenska, čiže slovenskému kresťanskému speváckému zboru Credo Viruju Stelgartu pod vedením Jána Zachara. My sme zameraní na koncertnú sakrálnu tvorbu,
akéhokoľvek obdobia a toto je jadrom nášho repertoáru. Ale spievame okrem toho aj iné piesne, ako ste počuli, hymnické, eventuálne piesne, ktoré potešia dušu, srdcia i zmysly všetkých ľudí dobrej vôle, ktoré nás chcú počúvať. Každý zbor predviedol 3, prípadne 4 piesne podľa vlastného výberu. Každému zboru sa dostal diplom za účasť a vedúcim zborov aj kytica kvetov a hostia zo Slovenska vedúcim domácich súborov priniesli aj symbolické darčeky. Som príjemne prekvapená s tým, že vlastne koľko my tu máme tých zborov, respektíve tých ochotníkov, na koľko ide ochotnícke zbory, ktoré tú svoju prácu odvádzajú na veľmi vysokej úrovni. Respektíve tí ľudia, ktorí s nimi spracujú, kolegovia, dirigenti, sú ľudia, ktorí ten svoj zápal od začiatku mali a ešte stále ho prechovávajú. Takže pozitívum celej rozprávky je v tom, že my máme tie zbory, ktoré sa nezahambia ani v porovnaní napríklad s niektorými zbormi zo zahraničia. Po ukončení koncertu dobrá nálada zo spevu pokračovala a nasledovala spoločná družba, ba aj spoločný spev a tanec účinkujúcich. V pokračovaní o cirkevnom živote v pivnici a tamojšom spevokole, ktorý bol prednedávnom práve v Starej Pazove. Cirkev zoskupuje ľudí veriacich a svojimi rozličnými aktivitami pestuje tiež národné povedomie a učí tak náboženským, ako aj kultúrnym hodnotám. V Slovenskom evanjelickom cirkevnom zbore v pivnici sa na potešenie zborového farára Jána Zahorca stretávajú veriaci všetkých generácií a pri nedávnej návšteve v Starej Pazove vyjadril spokojnosť s cirkevným životom v tejto dedine. Pivnický cirkevný zbor je taký špecifický, ale aj v tom dobrom slova zmysle, že stále je tu živý záujem o duchovné aktivity, a to všetkých generácií cirkevného zboru, teda všetkých skupín. Takže ja ako zborový farár pracujem so všetkými, počnúc s nedeľnou školou, konfirmandmi, mládežou, oltárnym krúžkom, spevokolom, s cirkevným zborom ako takým snažíme sa rozvinúť aj tie sociálne, teda diakonické aktivity. No proste, kde sa ako s kým dá. A v tejto chvíli tak so spevokolom sa môžeme pochváliť, môžeme byť vďační za to, že sa pravidelne stretáva, že javí záujem, že jednoducho dáva to zo seba. Viete, niekedy sa farár môže veľmi snažiť, ale tie výsledky chýbajú. No vďaka Pánu Bohu, že so spevokolom tak to nie je, že tie snahy to vidno a po každej stránke. Ale hovorím, vďaka aj pani vedúcej Anke Stojnevovej a potom aj všetkým, ktorí prikladajú ruky.
Miešaný cirkevný spevokol pôsobí v pivnici už dlho rokov, lebo cirkevný spev nie je nič iné ako modlitba vyjadrená piesňou a hudbou. Spev je výrazom oduševnených náboženských citov, v ktorých je spojený rytmus slov s rytmom hudby. Dirigentka Anka Stojnevová pestuje s členmi štvorhlasný spev. Spevokol je štvorhlasný a vystupujeme dosť často a spievame tiež štvorhlasné pesničky. Nacvičujeme dvakrát do týždňa a keď máme niečo, takto, takýto verejný prejav, potom je to aj častejšie. No už to sa musí cvičiť, to nie je ľahká práca. Spolupracujeme s cirkevným spevokolom Podlužany a tak to vlastne aj vzniklo. A ja rád mám to, že spájať spevokoly. Možno ste si to všimli aj dnes, že ak máme nejakú pesničku rovnakú, mohutnejšie to zvučí a je to dobre pre členov spevokolu, keď dva spevokoly sa spoja a keď sa spojí viacej, keď je príležitosť, tak je to nádhera aj za dirigenta, aj pre spevákov a drží nás to. Dáva nám to silu. Ty si môj Boh, moja nádej, v každom čase tvoje krídla milosti mi útočišťom sú. A Matka, ja, tvoje slovo je mi sviecou, túžim na nádvoria tvojho krávu stáť. Ja rieka jej potoky tešia mesto Božie a svätý chrám Boha najvyššieho, tvoj duch bude v našom strede, nepohneme sa, veď ty si náš Boh, ty si náš Boh, si naša pomoc na úsvite. Ty si môj Boh, moja nádej, v každom čase tvoje krídla milosti mi útočišťom sú. Blížiacemu sa adventu a Vianociam v pivnickom cirkevnom spevokole už pripravujú priliehavý program a majú z toho radosť všetci. Práve tak, ako aj z reformačného, ktorý predstavili staropazovčanom.
Svet je šachová hra, ktorá sa každým ťahom mení, hovorí čínske príslovie. My vám želáme, aby ste robili iba dobré ťahy a nech sa vám darí na každom poli. Úspech aj v budúcom týždni, na konci ktorého vás znovu očakávame v relácii S vami a pre vás. Dovidenia a všetko dobré.